Trafím. Ahoj, si úspešným vyžrebovaným zo súťaže od rádia od mladých pre mladých BB1. Chcela by si sa zúčastniť súťaže nášho rádia? Čo? Naše rádio organizuje momentálne v éteri takú malú súťaž. Moderátor by ti vysvetlil bližšie podrobnosti. To je teraz akože sranda si niekto robí zo mňa, alebo čo? No to nie, my sme ťa vybrali z databázy. A čo mám akože robiť? No ide tam len o nejaké opakovanie jednoduchých fráz na čas. A to teraz akože čo mám robiť? No ak chceš, tak môžem ťa teda prepnúť moderátorovi. No dobre. Dobre? No. Môžem ťa teda poprosiť krstné meno a mesto? Krstné meno je Veronika a mesto Bratislava. Veronika Bratislava, značím si, díky moc, prepínam ťa. Tu Joanne z programu Láskavosti, stále počúvate rádio BB1, v sobotu popoludní dohráva R.E.M. a na linke by sme už mali mať Veroniku z Bratislavy. Čau, čau. No čauko. Ako sa máš? No dobre sa mám. Výborne, a čo robíš v takýto upršaný deň? Teraz momentálne opravujem stoličku. Opravuješ stoličku, fia, a dúfam, že si na nej nespadla. No dúfam, že nespadne, ale ešte zatiaľ celá. Výborne, dobre. Takže si náš prvý súťažiaci. Ako iste vieš, pondelok máme práci za prvý deň lásky plného mesiaca mája. Zaujímalo by nás, či teda budeš súťažiť o ceny spoločnosti Sony a Hamarex, ktorý je popredným výrobcom elektronických pomôcok v Európe. No áno. Výborne, dobre. Takže jedná sa o opakovanie frázy Venušine guličky do taštičky, poletím do sveta bez mamičky. Pokús sa 5 krát tento výraz zopakovať čo najrýchlejšie na čas, a ak vyhráš, pošleme ti vynikajúce ceny od spoločnosti Sony. Jedná sa o prehrávač MP3 a DVD rekorder. Takže môžeme začať? Môžete mi to ešte raz opakovať? Venušine guličky do taštičky, poletím do sveta bez mamičky je tento výraz. Je to trošku hanlivý výraz, ale dostali sme ho teda od našich poslucháčov. Takže môžeme ísť na to? Môžeme. Dobre, takže zapínam časomieru, nech sa páči. Venušine guličky do taštičky, poletím do sveta bez mamičky, Venušine guličky do taštičky, poletím do sveta bez mamičky, Venušine guličky do taštičky, poletím do sveta bez mamičky, Venušine guličky do taštičky, poletím do sveta bez mamičky. Stačí. Výborne, bolo to 4 krát, plných krát, výborne. Ďakujeme ti veľmi pekne, poprosím ťa, ostaň nám na linke, zapíšeme si tvoju adresu a poprípade výhry ťa budeme kontaktovať na zadanej adrese. Ďakujeme, čau, čau. Ďakujem, čauko. No a my sa vedľa s rádiom